Tak, deti, tešíte sa na tú novú pláž? Áno, som fakt zvedavá, aké to tam bude. Jupi, nová pláž. Čože vy idete na nejakú novú pláž? Nemôžem ísť aj ja? Mami, môže ísť aj Mia? Jasné. Môžem ísť aj ja s vami? Jasné, aj ty môžeš ísť. Klaudia. Mami, môžem ísť, hej? Jasné. Mami, tak ja pôjdem s nimi. Dobre, jasné, choď. Počkaj, mami, ja si ešte zoberiem od teba toto. A ja si to musím zobrať. Prosím ťa, daj mi to. Hej. Tak, môžeme ísť. A kam ideme? Tu je v okolí nejaká iná pláž, tak sa chceme ísť na ňu pozrieť. Aké to tam bude? Áno. No dobre. Tak, decká, už sme tu. Super, ideme sa kúpať. Počkaj, najprv sa tu musíte osprchovať. Dobre. Ja sa idem. Tam je studená voda. Áno, viem. Aj tak tam musíte ísť. Všetci, čo máte plavky. Tak. Teraz pôjdeme ďalej a nájdeme si nejaké miesto, kde budeme. Tu predávajú zmrzlinu. Hej. Tak poďte. Môžeme byť tu pod slnečníkom. Áno. Deti, môžete sa ísť hrať, my si tu na chvíľu oddychneme. No dobre, tak poďme. Áno, poďme k moru. Toto je veľká pláž. Aká čistá voda a tuším, sú tam aj nejaké ryby. Áno, takto sa ideme potápať. Ja sa idem hrať s pieskom, s mojím kyblíkom. Dobre. Ahoj, ty si kto? Ja som Davidko. Ja som Tomáško, môžeme sa spolu hrať? Ja už som tu robil takéto hrady z piesku. Super, a ja chcem také robiť. A ja som si zobral lopatku. Ja mám aj hrable. Super. Tak ja nejaký urobím tiež. Tak a teraz to preklopím. A je hotový. Aha, super. Tak, poďme sa potápať. Hups, ja mám okuliare. Nechám si ich tu zatiaľ. Tak poďme. Je tu veľmi veľa rýb. Toľko rýb pri hoteli nie je. No, to je pravda. Aj sú tu takéto oranžové. To čo bolo? To bol asi nejaký tuleň. No nič, poďme ďalej. Je tu brutálne veľa rýb. Pozrite sa na to. Aj také, čo vôbec nepoznám. Tá sa vynorila z piesku. No poďme ďalej. Tu je nejaká potopená loď. Pozor, táto ryba veľmi pichá. Jasné, nepôjdeme pri ňu. Pôjdeme okolo nej. Aha, túto malú veľrybu sme videli. Áno, máš pravdu, tá bola v tom vodnom svete. Už ju asi vypustili, lebo už nie je chorá. No. Aha, tam je korytnačka. Zase nejaký tuleň. Čo je to? Nejaký morský slimák? A pozrite, tu je nejaký ostrov. Aj nejaká poľť. No, dievčatá, už by sme sa mali vrátiť naspäť. Už sme ďaleko. Ale čo si, poďme sa ešte poobzerať po tomto ostrove. Hej, a čo keď to nemôžeme? Čo keď to je niekoho pozemok? Ale čo si, však to je len ostrov. Aha, tu je aká malá voda. A tu je aký veľký krab. Ale nechytaj ho radšej, lebo oni niekedy sú silní. Nezoberieme si túto loďku?
Neviem. Tak zatiaľ ju dám sem. Pozrite, dievčatá, tu je niečo v zemi. Čo? Čo to je? Neviem, vyhrabme to. To poznám, to bude taká tá svetlica, vieš, takéto, čo horí. Áno, poďme to skúsiť. Dievčatá, to by ste nemali. No tak to je parádne. Fakt. Škoda, že nemáme viacej takých. Pozri, vyzerá to ako taký oheň. To je super. Dievčatá, už to zahaste. Podľa mňa by sme to vôbec ani nemali mať. Ale čo si, však sme to našli a pozri, aká je to zábava. Dievčatá, nebojte sa, už som tu. Kto z vás sa tu topí? Nikto sa tu netopí. Tak, ste v nejakom nebezpečí? Nie sme. Tak na čo púšťate toto? Myslel som si, že to je nejaký varovný signál. My sme to len skúšali. A vy ste normálne? Robiť tu takéto falošné signály? Ako plavčík musím dávať pozor úplne na všetko. Myslel som si, že sa tu niekto topí alebo niečo sa stalo. Nie, nič sa nestalo. Tak to na budúce už nerobte. Čo keby sa niekto druhý zrovna topil, Potom by som ho nestiel zachrániť. Tieto decká. A ty za čo plačeš? Však na nás nakričal. No a čo, však to bolo nič. Ja sa strašne bojím. Nemáš sa čoho, však sme si to už vyjasnili, že nemáme to robiť a hotovo. No, ja to dám radšej naspäť. Do tej jamy. Nech to tam zostane. Ja som vám hovorila, že to nemáte brať. Však dobre, nič sa nestalo, len on je nejaký agresívny alebo čo. No, nechápem, čo z toho robil takú veľkú vedu. Asi nemá ten plavčík nič iného na práci. No nič, poďme. Aha. Prosím vás? Čo je, čo? Čo chcete? Áno. Koho decká sú tam vonku vo vode? Aké decká? No čo ja viem, také 3 decká, čo tam sú vo vode. No, moje dieťa je tu, takže mňa sa to netýka. No, my tam máme deti, prečo? No tak oni tu vysielali falošné signály, musel som za nimi plávať úplne dozadu, úplne zbytočne. Tak to vám, to prepáčte, no. No, naučte ich nejako sa správať, dobre? Jasne, naučíme. A čo spravili akože? No, púšťali varovné signály. Myslel som si, že potrebujú zachrániť, ale nič nepotrebovali. Dobre, jasné, my sa s nimi porozprávame. Ďakujem. Nechápem, čo také urobili. Ani ja. Už sme naspäť. Dievčatá, robili ste niečo zlé? Lebo tuto pán Plavčík bol veľmi nahnevaný, že vraj ste posielali nejaké varovné signály. No vieš, Acino, my sme našli takú svetlicu a sme ju pustili. Ale to nemôžeš len tak púšťať svetlice, a hlavne keď tu je Plavčík. Tak my sme to chceli len vyskúšať. No, dobre. Choďte naspäť do vody. A už to nerobte. Dobre. Tak poďme naspäť spať. Áno. Čo ideme robiť? Poďme sa ešte potápať. Tak dobre. Mňa už to tu moc nebaví. Ani mňa. Tak čo keby si urobíme takú súťaž, že kto urobí lepší ten hrad? Dobre, urobíme. Tak ja začnem. Aj ja. No, tak mne sa vydaril. Poď sa pozrieť. Je pekný, no.
A poď sa pozrieť na môj. To ako si urobil toto celé? Však normálne. To si ty neurobil sám. Urobil, teraz som to celé urobil. Dobre, ale ten tvoj hrad aj tak nie je až taký dobrý, ten môj je lepší. Takže som vyhral. No, podľa mňa je môj lepší. Nie, môj hrad je určite lepší. Pozri sa, môj je síce menší, ale je krajší. No, ale môj má aj bránu. Vieš čo, tak sa opýtam mojej sestry, ktorý hrad je lepší. Sestra, čo je? Povedz, ktorý hrad je lepší. Čo? Postavili ste nejaký hrad? Áno, tak ktorý je lepší, tento alebo ten? No, mne sa viac páči tento veľký, aj mne ten veľký. Mne sa určite viac páči tento veľký, toto malé to ani nevyzerá ako hrad. To nie je fér, môj hrad je oveľa lepší, vy mi to robíte na schvál. Ocinko! Ocino! Čo je? Oni mi robia zlé. Kto? Tie veľké dievčatá mi robia zlé. A čo mu robíte zle? My sme nič nespravili. Nie. Oni povedali, že môj hrad je úplne hnusný. Ale dievčatá, to nemôžete hovoriť, čak on je ešte malinký. Ale to sme nepovedali. Oni sa nás pýtali, ktorý hrad je lepší, tak sme povedali, že tento. Ale to ani není pravda. No, dievčatá, však ste už dosť veľké, mali by ste sa naučiť, ako sa správať. Ale však my sme nič nespravili. Nie. No poď, Zlatko, kúpim ti za to zmrzlinku. Áno, ja chcem zmrzlinku. Neboj sa, už ti tie dievčatá nebudú robiť zle. Dneska tu všetci po nás len kričia. Hej, nechápem. Decka, nekúpim vám zmrzlinu? Áno, chcela by som, áno. Tak poďte. Tuto predávajú zmrzlinu. Dobrý deň. Dobrý deň, ako by ste chceli zmrzlinu? Ja by som vás poprosila jahodovú. Jasné, jahodovú. Tu máme už nachystanú, páči sa. Ďakujem. Ja by som si prosil vanilkovú. A ja chcem aj takú čerešničku na to. To ti tam dáme. Tak. Páči sa. Ďakujem. Ja vás poprosím tiež vanilkovú. Tak to len tu spravím. A chcela by som na to takúto paličku, tú čokoládovú. Nech sa páči. Ďakujem. Ja vás poprosím jahodovú. Áno. A s čím? Či len takto? Ja by som chcela toho gumimacka žltého. Páči sa. Ďakujem. Ja vás poprosím čokoládovú. A niečo na to? Nie, nestačí takto. My máme obidve jahodovú. Ale ja nemám nič. Ja som nechcela. Mňam. Tak, poďme teraz naspäť. No, deti, ale už by sme mali ísť. Ale mami. No, ale mali by sme, tak si zober veci a ideme. Jasné, ideme. No. Jasné, mami, len si zoberiem kybli a toto, tak. Aký pekný hrad. Mami, toto som sám postavil. Super. Tak poď. Máte všetko? Áno, ideme. Dobre. Počkajte, ja nemám okuliare. Ešte, že si na to teraz spomenula. No chod si ich zobrať. Idem.
Skoro som odišla bez nich. Tu sú. Vy čo sa sem vraciate? Len som si išla pre okuliare. Vy sa už nikdy nevracajte na túto pláž. Áno, lebo ste hnusní. Ale ja som nič neurobila. Ale urobila. Bola si zlá na môjho krásneho synčeka. Áno, bola veľmi, veľmi zlá. Čo sa ti stalo, Mia? Nič, len to je jedno. Ideme? No dobre, ideme. Tak poďme.